Halleluja. Chororo kapkitsa peni prala. Najano peni prala chi man lache shunes. Ali te man shunes tak prosinov tu tande slavale de bleskri. Shai man ge pisines andu navježiš. Kamav tu tada dživez manca te podjelino su amarodol mage tuđas premirojilo. Шунез ман миште спени прала, а в пожени мена до навежиш. Шунез ман миште, лаче слава ле девлеске. Чи поро пени прала уж рахан дру навежиш Христос и маволо свети дух мо славино песо маро дел мо славино песо маро дат. А мен пожени мен пени прала са вори Патрик Джереми, Радка Адриан, пан вам жене вшетким слава ле бодле амари джиде девлеске. Ando navježiš Kristus peni prala mavola maru dato slavimen. Kad možeš to video zjela, zjela i ne boj se, bo toto je o Bohu peni prala. Amen, poženi men. Zdjelajte, bratja, sestri, pan vam žena i brat moj Milan. V meni Ježiš. Dneska je veľmi, veľmi požehnané slovo od živého Boha, od živého kráľa. Poženi men, prala miro, poženi men, ando navježiš Kristus. Pača peni prala, te zdjelim, kaj bud, manuša, te šunem, kada lavle bojine. Dôležito le devlestar, ani kada časo sa kanak, nadáva duma palo koniec časi, odolmedal duma na amen peni prala. My máme čo hovoriť, ale viac ma Kristus ako my. Verte mi, že viac ma Ježiš ako my nemáme. Ježiš má, my nie. My nemáme peni prala, takže my sa musíme spoliehať iba na Krista. On má stále nové veci pre teba, pre mňa. Páča v peni prala. Hoj šune seman, heo chváli šune ešte poro úcte vánele devlesa. Páča vám do naviežiš Kristus, pán vám žehraj, žehnaj Kamilka. Či Katalinka, sestra, prepáč. Pán ti žehnaj, brat môj Janko, Eva. Pán vám žehnaj. Aj tebe, sestra moja, veľmi, veľmi, veľmi ťa mám rád. Pán ti žehnaj. Amen, prala Miro. Pán vám žehnaj, bratia, sestry. Môžete zdieľať toto video, lebo toto je slovo od živého pána, od Svätého Ducha, ktorý mi dal na moje srdce. Ja verím, pani prala, že slovo od živého Boha, že slovo od živého Boha má svoj význam pre teba, pre mňa. A verím, že pre všetkých v mene pána Ježiša Krista Nazareckého. A verím, pani prala, že moc Ducha Svätého urobí dneska zázrak v tvojom a mojom živote. Verím, pani prala, že vedeli sme ten príbeh, ale nevideli sme ho. A preto budem dneska hovoriť o Pán ti žehnaj, Marta Kovačová, aj tebe, sestra. Pán vám žehnaj všetkým. Dneska budem hovoriť autorita daná Bohom. Pán mi dal na moje srdce a povedal mi, ukázal mi dvoch ľudí, a tí dvaja, hetu peni miro Julio, poženi mena do návie, Ježiš Kristus, tí dvaja hrali určitú rolu v dobe pána Ježiša Krista Nazareckého. Tí dvaja, ktorých mi ukázal Kristus, boli autority na tomto svete, vieš? A preto mi dal Pán Ježiš na moje srdce autorita daná Bohom. Nie daná ľuďmi, ale daná živého Boha. Daná od živého Boha. Autorita daná od živého Boha. Aleluja. Aleluja. Slavatke devla. Sal priviti mi kadej Svätý Duchu. A do návie Ježiš Kristus, Oče. Pani kerovtke devla, va štyro lav devla. Poženie devla, da živez Bože, kada času z devla do návie, Ježiš Kristus, Oče. Mangav tutar devla, bare požehnanie svety. Mangav devla, tutar bare pomazanie Bože. Mangav tutar devla, tyro pokoj devla do návie, Ježiš Kristus, Oče. Lebo tutar devla, šajavalo pokoj devla, ando návie, Ježiš Kristus, devla. Mangav tutar devla, tyri slava Bože, pisavore prala, pisavore peňa devla. Mangav devla, koda pokoj, hepo prala, po peňa, so dikena, da živez devla. Kaj tu Bože, anda žives, andra marijile, andri savore kera Bože. Te tove zdevla, te beše zdevla.
А кај те керес вари бучи Боже. Ма дому где вла кај варе ко те прерушинал тиро лав девла. Али опак девла помазин тире свете олја иха девла. Залабар девла да живе стиро лав девла до нар Јесус Христос девла. Ме вичина в кијал туте оче аба. Кај те керес упребаре бучи Боже до нар Јесус Христос. Кај таво са девла кавка сар мајно тавал Боже. Ando nav Ježiš Kristus, cez tyri autorita, cez tyro pokoj, cez Svetý Duch, vyznaj nás pred celým duchovným svetom, ale aj pred týmto svetom, že Ty Ježiš si náš král, si náš kráľ, si náš pán, si náš spasiteľ, Pane. A hlavne, Oče, si náš Otec. A v tom, Pane, Ti dávame slávu, chválu, Oče. Nikto iný, Bože, nikto inom, Pane, iba Tebe, Oče. Nikáske a vreske devla, Čatuke. Čatuke, Ježiš. Nikomu inému, Pane, okrem Teba, Bože. Sláva Ti, Oče nebeský, na vysostiach, Pane, že kráľuješ, Pane, na nebesiach, že si išiel pripraviť miesto, Pane, pre svoje deti, Pane. Ďakujem Ti, Pane, že si nám zanechal, Bože, Tvoje slovo, Bože, že Tvoje slovo, Pane, nás inšpiruje, Bože, nás tlačí, Pane, nás volá, aby sme išli, Pane, do Tvojich hlbín, Pane. Lebo Ty si, Pane, otvoril okno až do korón, Pane, pre nás, Pane. Aby my sme mohli vchádzať, Pane, do Tvojich služieb, Pane, do Tvojho príbytku, Oče nebeský. My Ti ďakujeme, Pane, v Tvojom mene, Bože. Sláva Ti, Oče, haleluja. Pane, cítim Tvoju milosť, Pane. A verím, Oče nebeský, že aj Ty, ktorí teraz počúvajú slovo, Pane, Pane, aj tí, ktorí počúvajú teraz tú modlitbu, Oče, že aj oni vzývajú moc Ducha Svätého, Pane. Že aj oni, Bože, vnímajú pokoj Ducha Svätého, Oče. Prehlasujem, Bože, pokoj v každej jednom srdci. Prehlasujem taký pokoj, Pane, ako si mal Ty, Pane, keď ťa ľudia, alebo tí vyšší kňazi, Pane, chceli odsúdiť, Bože, ale ťa aj odsúdili, Bože. Ale Ty si mal, Pane, stejný a ten istý pokoj, Pane. Nič ťa, Pane, neodradilo, Pane. Nič ťa, Pane, nepokúšalo, Pane. Ale opak, Pane, Ty si bol stále ten pokorný, Bože. Tá pokora, Pane, nech zostáva aj práve teraz, Pane. Tvojom mene, haleluja. Cez Tyri autorita devla. Cez Tyro požehnanie, cez Tyri sláva Kristo. Koda pokoj devla sa raz po Golgotsko krížo z devla. Sa tu od kamena z opilátosti odsudzino, Bože. Sa tu kamena z kole autority, Bože, to odsudzino, devla. A je odsudzin, de tu devla, li tu tasko ja charizma, koda pokoj devla. Na naša ďal devla, ta kavka hľada džives. Haleluja. Haleluja. Do nav Ježiš Kristus. Amen. Haleluja. Haleluja. Peni prala, poženime na do nav Ježiš. Koleko na šunde, peni prala, Pán mi dal na moje srdce, verím, že Pán ti žehnaj, Pán vám žehne všetkým, po som nepozdravol. Pán mi dal na moje srdce slávatke devla, aleluja. Pán ti žehnaj, brat môj milovaný Miki, veľmi ťa mám rád. Aj teba, brat môj Peter. Všetkých, vy viete, poznáte ma. Poznáte moje srdce a viete, že moje srdce slúži Bohu, ale aj ľuďom. Veľmi rád, veľmi, veľmi obrovskou láskou slúžim a som poctený Božou mocou, pod Božou autoritou, že môžem slúžiť takému kráľu, ako je Ježiš, že môžem slúžiť takému Bohu, ako je Ježiš. Žiane sú peni prala zopakinava pale. Ježiš mi dal na moje srdce autorita daná Bohom. Nie daná ľuďmi, ale autorita daná Bohom. Autorita daná Bohom. Je veľmi dôležité, Pani Prala, aby sme mali otvorené oči, aby sme videli, aby sme vedeli pochopiť Boha živého ducha, kto je vlastne autorita daná Bohom. Lebo mnohí vyšli do sveta, mnohí kážu, mnohí hovoria o živom Bohu, ale či je daná od živého Boha? Lebo keď sa pozrieme, Pani Prala, ja budem aj čítať z Božieho slova, len trošičku chcem, aby si prišiel so mnou tam, kde je Ježiš, aby si pochopil ten dej Boha, dej, ten vzťah Boha s ľuďmi a tak ďalej,
Vieš o tom, že Ježiš kázal aj v synagogách, Ježiš kázal vonku na lúke, Ježiš kázal mnohým ľuďom. Ježiš nikdy nebol ticho, až na jednom mieste. Bol úplne ticho a nehovoril. Ale keď Ježiš kázal, Penny Prala, ľudia ho počúvali. Počúvaj. Ľudia vzývalo mieno Pánovo a hovorili, on je ten Mesiáš, on je ten pravý Boh, on ma uzdravil, počúvaj. Ľudia videli na Ježiša Krista, Mesiáša, a vedeli, že Ježiš je ten pravý živý Boh. Ľudia, keď Ježiš kázal, v tom čase ľudia, mnoho ľudí uverilo, iba Biblia píše, že mužov bolo viac ako 5000. A ľudia vedeli, lebo videli, Penny Prala, videli, čo Ježiš kázal, čo Ježiš robil. Ježiš neurobil iba jeden, dva alebo tri zázraky, ale Ježiš urobil mnoho zázrakov. Priamo tam, kde boli oni. Počúvaj. A preto hovorím, že dnes mi dal Pán Ježiš na moje srdce autorita dána Bohom. Nie autorita dána od ľudí, ale dána autorita dána Bohom a takej autorite, Pán žehnaj, haleluja. Takej autorite, ktorá je daná od živého Boha. Pán Búh žehnaj v mene Ježiš. A stále sa budeme modliť, aby autority dané od Boha kázali živé evangelium, aby autority robili to, čo káže Duch Svätý. Aby autority, ktorí kážu živé Božie slovo. Haleluja, Penny Prala, autorita si aj ty. Lebo máš v sebe niekoho, kto v tebe žije. V tebe žije Ježiš. Andrej, tu te živo, Penny Prala, Ježiš. Šun. Keď Ježiš kázal, mnohí ľudia primali. Mnohých ľudí uzdravoval. A dokonca urobil aj zázrak na tej obrovskej lúke, čo ich Ježiš nakrmil. Vieš čo? A preto hovorím, že autorita daná Bohom. No lenže prešiel určitý čas, keď ľudia už začali chápať Božie slovo. Keď sa zišli na jednom mieste, vieš? Keď prišla hodina H, aj tebe, pán môj. Keď prišla hodina H, to znamená, že keď Judáš zaprel pána a prišli, ale skôr, ako Judáš oklamal pána Ježíša Krista, Penny Prala, vieme, že Judáš bol učeník Ježíša Krista. Amen. A ja preto hovorím autorita. Nie ja, ale Duch Boží mi hovorí autorita daná Bohom. A dnes budem hovoriť o dvoch autoritách v tom čase, kde žil Ježiš Kristus. Tí dvaja sú číslo jedna Kajifáš, veľkňaz Kajifáš, a autorita daná, počúvaj, číslo dva Pontský Pilát. Dve autority v tom čase, kde žil Ježiš. V tom čase, v tom meste, tam, kde bol Kristus, tam boli aj dve autority. Jedna autorita je Kajifáš, to znamená, že veľkňaz Kajifáš, a druhá Pontský Pilát. Pontský Pilát, Penny Prala. Viem, že poznáš aj Kajifáša, ale viem, že poznáš aj Pontského Pilata. Myšte z Namadino, Pontského Pilata, šun. Prosím, nám tu tam donáviežíš. Páliske se veci, mange písine, nákanak. Prosím, nám, lebo našik hekazinav, hevdiminav, he odpovedinav. To sa nedá, to sa nedá. A verím jedno, že keď slúžime cez Svätého Ducha, nemôžem vidieť to, čo píšete. Nemôžem vidieť to, čo píšete. A ja sa chcem venovať ima Božiemu slovu. Veľmi vás prosím, v mene Pána Ježiša Krista. Keď chcete, aby som na niečo odpovedal, po službe, po Božom slove, odpoviem, není problém. Odpoviem. Ja nie som skupina slovo, odpoviem. Penny Prala, preto hovorím, že dvaja ľudia, dve autority, to znamená autorita číslo jedna, Kajifáš, Kajifáš ako veľkňaz z toho mesta, tam, kde bol Ježiš, autorita číslo dva, Pontský Pilát, počúvaj, Ježiš išiel k niekému. Či vlastne Judáš išiel k niekomu. Vieš, ku komu išiel Judáš?
Haleluja. K autorite číslo jedna. A tá autorita číslo jedna je Kajfáš. Počúvaj, Peni Pralá. Keď je autorita daná Bohom, tak ako ľudia hovorili o Kajfášovi, že Kajfáš je veľkňaz, a keď veľkňaz, ja nehovorím o kňazu, ale veľkňaz, to znamená, že veľká autorita. Veľká. Autorita ako Kajfáš, není možné, aby spoznal Pána Ježiša Krista, že je to Boží syn. Vieš prečo? Nemá dáne. Počúvaj. On sa robil niečo, alebo niekto, že je väčší ako Kristus. No lenže ľudia ho chápali ako autoritu. Prečo vlastne ľudia videli, skôr ako Judáš išiel k ľuďom, či vlastne ako Judáš išiel tej autorite číslo 1, ja ani nechcem hovoriť o jeho mene, lebo už to jeho meno, ten Kajfáš, už to jeho meno niečo znamená. Počúvaj. Autorita daná ľuďmi nemôže pochopiť živého Boha. Počúvaj, už keď Ježiš prvýkrát išiel do toho mesta, už Kajfáš bol proti nemu. On nebol proti Ježišovi. Ale Kajfáš, vieš, proti komu išiel? Proti duchom svety. Proti duchov. A kana letu kepeni prala, kana osvety duch avel, on alačo bez nakamote podriadino. On alačo napriminol. Danesoske, lebo daropal peske autorita. Ale o Ježiš len nakamote len kde autority. Počúvaj, keď Ježiš kázal živé evangelium vonku na Luke, alebo v synagoge, každý ho videl ako živého Boha. Ľudia vonku, chudobní v duchu, videli Ježiša Krista ako autoritu, ako syna živého Boha. Kajfáš stále hľadal viny. Kajfáš stále hľadal niečo, na ňom hľadal vždy. Kým sa nenašiel jeden, kto ho prezradí. Ale dôvod, čo hľadal Kajfáš vlastne na Ježiša, ale ľudia Kajfášovi stále verili. Je veľmi zaujímavé, že tí ľudia, ktorých Ježiš uzdravil, v tom čase volali nie Ježiš, ale Barabáš. Je veľmi dôležité, kde sú tí ľudia, čo im Ježiš kázal, čo ich Ježiš uzdravoval, čo ich Ježiš dával, lebo Ježiš, keď vystupoval Ježiš, kázal o nebeskom kráľovstve. Ježiš nikoho neodsudil, Ježiš nikoho nezabil, Ježiš nikdy neukázal na nikom ani, dokonca ani prstom, dokonca Ježiš nemal ani najmenšiu mysel v mysli niekoho uraziť alebo mu zobrať kráľovstvo z tohto sveta. Nie! Prečo Kajfáš nemohol pochopiť Ježiša Krista? Peni prala. Evangelium Matúša 27:1. A keď bolo ráno, uradili sa všetci najvyšší kňazi a starší ľudu. Počúvaj. Kto? A hneď zavčas ráno všetci najvyšší kňazi a starší ľudu proti Ježišovi, aby ho vydali na smrť. Šunko, Peni prala. Kajfáš a starší ľudu. Od ľudu. Darmo o manuša dikenas le devlesko le Ježišovskro dživipen. O manuša dikenas sa ro Ježiš uzdravinol. Hoj o Ježiš anale pravda. Hoj o Ježiš nikda nadža zlo. Napriek tomu, na väčšine nás po Ježiš, ale väčšine nás po Kajfáš, väčšine nás po Barabáš. Hoj on na kamele Ježiš, hoj on kamele Barabáš. A v káda džives peni prala. O manuša džanen, šunake, le Kajfáš sa určite priaznici ľudí, le sa určito čas ľudí, so dikena so ili Ježišin čačipen, ali na odvažine nás pes, te penele Kajfášovského jo Kajfáškero chyba. Aleluja. Aj keď vedeli mnohí, tí priaznici, čo tam stáli, tí starší od ľudu, ktorých píše Božie slovo, ktorí stáli v službe
nejakej službe hneď pri Kajifašovi, aj keď vedeli, že on, že Ježiš je priam živý Boh, ale neodvážili sa mu povedať pravdu. Kajifašovi peni prala. Otázka, prečo? Prečo nedokázali ľudia, alebo tí starci, hovoriť Kajifašovi priamo do očí, že Kajifaš, veď to je syn živého Boha. Veď jasne, zretelne sú nám napísané v Božom slove, že príde syn človeka, že nám bude dáne mať syna človeka. Od Panny, jasne píše v Izariáši. A dokonca Ježiš čítal tento zvitok a hovoril, že Duch Boží spočíva na ňom. Haleluja. Pán ti žehnaj, nemusíš pozerať. Nemusíš pozerať, keď sú to debility, veľmi ťa prosím, odísť z tohto živého vysielania, keď ťa to nezaujíma. My nechceme, neprijímame Kajifašové učenie, to je debilita, my neprijímame mocno mene Ježiš. A nech sa páči, Penny, šajďa stele, môžeš ísť dolu z tohto videa. Kajifaš stále je proti Božiemu voľu, počúvaj, Penny prala. Kajifaš stále Kajifaš robí a stále veci. Nedobre. Počúvaj, Penny prala. Ľudia volajú na Ježiša Krista. Ľudia volajú na život Krista. Ale Barabáš volá po vojne. Takto je tu také, teraz ste čítali, Penny prala. Že sú to debiliny. Keď nechceš, neber. Božie kráľovstvo je zadarmo. Božie kráľovstvo není o predávaní. Božie kráľovstvo není o piatike. Božie kráľovstvo není o smlstve. Božie kráľovstvo není o zlodejstve. O čarodejstve. Božie kráľovstvo není iba raz denne ísť do kostola a viac nič. Nie. Božie kráľovstvo je nám dáne od živého Boha. Či si dobrý, alebo si zlý. Božie kráľovstvo je dáne pre všetkých ľudí. Amen, prala Miro. Amen. A vašo dá, ten Kajifaš, počúvaj, hľadal chyby, hľadal veci stále na Ježíša Krista. Slavotky devla. Stále hľadal chyby na Ježíša Krista. No, prišiel jeden, počúvaj, on vedel, on bol učiteľ zákona a verím, že ho poznáš, Penny prala. Ha? Jeden učiteľ zákona hovorí Ježišovi: Rabi, viem, že si poslaný od živého Boha, lebo nikto iný nemôže robiť také veci, ako robíš ty, také živé zázraky, ako robíš ty. To je on sa volá Nikodem a je učiteľ zákona, Penny prala. Nikodem je učiteľ zákona, počúvaj, ale neodvážil sa povedať Kajifašovi, aj keď mal svoju službu ako učiteľ, aj Nikodem bol niekto, aj Nikodem mal svoju autoritu v tom čase, v tom meste. No lenže, on sa neodvážil, Penny prala, povedať v svojej autorite, ako je Kajifaš. Taká autorita, ako je Kajifaš, Penny prala. Ľudia, ktorí chápali Božie slovo. Ľudia, ktorí videli na Ježíša Krista, že je poslaný od živého Boha, napriek tomu si zatvrdili svoje srdce a nemohli vyznať pred svojou autoritou, pred Kajifašom, že Ježíš Kristus je Pán. Že Ježíš má pravdu. Prečo nemohli zastaviť, Penny prala? Prečo nemohli zastaviť službu Kajifaša? Prečo ľudia, starší z ľudu, dokonca i Nikodem, mal určitú autoritu, lebo bol učiteľ, ale nezopreli sa Kajifašovi. Aj keď vedeli, že Kajifaš robí zle, a neni, že nemohol poznať Pána, ani nemal šancu ho poznať. Počúvaj. Halelúja. Vieš čo? Ježiš, odviezli Ježiša Krista, ako hovorí Janovo evangelium,
hovorí, že v tom čase, keď ukrižovali Ježíša Krista, ako ho ukrižovali, keď bol tam Jan 19.1 od 19. kapitoly 1. verša, že vieš to všetko, čo robil Kajifáš. On ho dal Ponskému Pilatovi a vieš, čo povedal Pilát? Ja na ňom nenachádzam viny. A preto hovorím, dve autority dána od Boha. Kto je vlastne dána od Boha? Ľudia sa kláňajú autorite číslo 1, to je Kajifáš, no lenže on není daná z Boha, ale z ľudu. Pení prala. Ľudia sa kláňajú autorite, ktorá není daná od živého Boha, ale daná od ľudu. Lebo ako je napísané v Matúšovom evangeliu, starší z ľudu boli tam, ako hľadali vinu na Pána Ježiša Krista. Pení prala, autorita, akú mal Kajifáš, bola v tom čase veľmi veľká. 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 A autorita, akú mal učiteľ Nikodem, keď prišiel za Ježišom Kristom, počúvaj, on hľadil, či ho nikto nevidí. Aj teba, sestra Božena, panče žena, aj tebe, pastor Jožko. Keď prišiel učiteľ, to znamená, že Nikodem, a za Ježišom Kristom prišiel o samote, poženíme prala Miro Ivan, keď prišiel Nikodem učiteľ za Ježišom, sám prišiel, nemal so sebou nikoho a určite mal aj on mal určitých žiakov, určitých ľudí, no lenže on so sebou nepriniesol len kvôli tomu, aby na ňom nebolo povedané, že on prišiel za Ježišom Kristom. Počúvaj, ako skrývali, ako človek môže aj slúžiť, ale aj niečo skrývať. Aleluja. Takto robil aj učiteľ Nikodem. Aj Nikodem učiteľ robil to isté. Kedy Nikodem mal svojich žiakov, prečo nezobral Nikodem svojich žiakov ukázať Pánu Ježišu Kristu a spýtať sa Ježiša Krista, aby počuli jeho žiaci? Nie, lebo bál sa o svoju autoritu. Počúvaj. A jasne hovorí a zretelne hovorí Nikodem. Rabi, viem, že si z Boha. Viem, lebo nikto nemôže činiť také zázraky, ako činíš ty. No lenže, a počúvaj, čo mu hovorí Ježiš, máš pravdu. Amen. Večer išiel. Amen, viem. Máš to napäť napäť pravá šun. Autorita, keď vedel, že on je Mesiáš, prečo sa neodvážil povedať svojej autorite, to znamená, že Kajifášovi pravdu. Že on je ten živý Mesiáš. Prečo sa ľudia, v tele ľudia, neodvážu povedať svojej telesnej autorite, že on je od živého Boha. Aleluja. Ale to, čo povie Kajifáš, všetky jeho zástupcovia kývajú s hlavou, že to je pravda. Aj keď niekde vnútri cítia, že Ježiš je Pán, ale nie, nehovoria, lebo sa boja. Vieš, lebo sa boja Kajifáša. Aleluja. Boja sa Kajifáša. Počúvaj, neviem, či vieš, určitý čas, keď ešte Satan bol v nebi, aj on bol nejaká autorita, no lenže keď chcel bojovať proti živému Bohu, amen, prala Miro, keď chcel bojovať proti živému Bohu, sám Satan, nikdy sám Satan neišiel proti Ježišovi. Amen. Aby ho tam nikto nevidel. Amen, brat Zdenek. Amen, amen, sláva Bohu. Amen, aby ho tam nikto nevidel. Preto hovorím. Boja sa. Počúvaj, aj Satan, keď chcel niečo urobiť proti živému Bohu v nebeskom kráľovstve, nikdy to neurobil sám. Tak ako Kajifáš. Kajifáš zo sebou zobral určitých ľudí, starších z ľudu, aby on bol čistý, aby ľudia na neho neukazovali rukou, že on to neurobil. Tak to bolo aj v nebeskom kráľovstve, keď Satan chcel bojovať proti živému Bohu,
Vieš, on zo sebou strhol určitú časť nebeského kráľovstva, určitých anielov, ale nepadol sám. Takto je to aj pri Kajfašovi, pre nepravá. Kajfaš dobre vedel, kto je Ježiš, čo je Ježiš. On dobre vedel, kto je Ježiš a čo je Ježiš. A preto hovorím, že Duch Boží dáva rozpoznať autoritu daná Bohom. Peni prala o Ježiš na penopu Kajfaš, že on je daný Bohom, aj keď je veľkňaz. Ježiš hovorí, že ty nie si daný s Bohom. Že ti nebolo dané z hora súdiť ma. Ale dokonca vieš, komu to povedal Ježiš? Ponskému Pilatovi Ježiš hovorí. Keby ti nebolo dané z hora, nesúdil by si ma. To znamená, že Ponský Pilát mal skôr dané od Boha, ako ten Kajfaš. Taká je pravda, pani prava. Taká je pravda. Ľudia, čo sa kláňali Kajfašovi, čo boskavali Kajfašovi ruky, keď Kajfaš povedal pravobok, všetci pravobok. Keď Kajfaš povedal ľavobok, všetky ľavobok. Keď Kajfaš povedal všetci robíte kliky, všetky robili kliky. Aj keď vedeli, že Kajfaš ide zle, aj keď vedeli ľudia, alebo starší z ľudu, aj keď vedeli, že Kajfaš odbočuje z Božej cesty, že Kajfaš robí napriek Božej vole, aj keď čítajú, pani prala, aj keď čítajú z Božieho písma, napriek tomu nechápu Ježiša Krista, napriek tomu sa nechcú podriadovať Ježišovi Kristovi, ale človeku, ktorému je dané iba od ľudí, ale nie od živého Boha. Človek, ktorému je dané od živého Boha, pani prala, počúvaj, kto vlastne pozná lepšie tento zákon? Či to je Kajfaš, alebo Ponský Pilát? Kto je vlastne Kajfaš a kto je vlastne ten Ponský Pilát? Tak ako som povedal na začiatku, pani prala, budem hovoriť o dvojitej autorite. Tá autorita číslo 1 je Ponský Pilát, či vlastne Kajfaš, a autorita číslo 2 je Ponský Pilát. Vieme, pani prala, že autorita číslo 1, to je z Kajfaš, je z židovského národa a Ponský Pilát je z rímskeho národa. Ponský Pilát nemá nič spoločné s úctievaním alebo s čítaním Božieho slova. Nie, on s tým nemá nič spoločné. On dokonca ani nevie, kto je Izariáš, kto je Jeremiáš, kto boli proroci od živého Boha v starom zákone. On, Ponský Pilát, nemal ani pojem, ani šancu, kto je vlastne Ježiš. Ponský Pilát. Ale Kajfaš vedel, kto je. Kto je Izariáš, kto je Jeremiáš, kto je Amos. Vedel všetko. Lebo čítali tieto slova v synagogách, na zhromaždeniach. Komu to čítali, pani prala? Ľuďom. Komu to dávali? Ľuďom. Komu to čítavali? Ľuďom. A príde Ježiš a Ježiša neprijmajú. Skrze koho nechcú prijmať Ježiša? Skrze jednoho človeka, ktorý sa bojí o svoju autoritu. Vieš, kto sa bojí o svoju autoritu? Vieš kto? Ktorá nebola daná od Boha, ale ktorá bola daná iba od ľudí. Haleluja. Matúš evangelium jasne zretelne hovorí 27.1. A keď bolo ráno, a zišli sa všetci najvyšší kňazi a starší z ľudu. Z ľudu. Všetky starší z ľudu. Všetky kňazi. Kanak púčav. Ani jeden nevidel, že Ježiš je ten pravý Boží syn. Videli, počuli a videli aj, ako Ježiš robí zázraky, pani prala. Užar, sorry. Dokonca určití ľudia videli, ako Ježiš urobil zázrak. A vieš, čo povedali? Zakázali mu hovoriť o tom, pani prala.
Kajifáš mu zakázal o tom hovoriť, aby nehovoril nikomu to, čo sa robilo. Tomu to urobil. A dokonca on poznal toho, čo tam sedel od malička. On ho poznal. A vieš, čo povedal? Nie mu daj tu čaké rehas, tu nasálaš čačes nasvalovas. Pritom jo vles prinžaralas odciknú restaruj čačes nasvalovas. No ani kanavlja so Ježiš. Na delas duma, kerža skutkos. O Kajifáš kodi calo dobača duma, ali skutki na ne. O Kajifáš ginel, ali dživi pena si kavel. O Kajifáš ginel, ali le dženi ginadel. Šumpeni prala autorita dana ľudimi a autorita dana od živého Boha. Halleluja. Príde Ponský Pilát a hovorí, veď me peleste na dýchave chyba. Pene leske, šum so leske penolo Pilatos. Sal krális. Pene lesko Ježiš, tu korkoro penžole mesom krális. Pelo hitut kráľovstvo, manin, ali nane mám palka japuf. Jasne a zretelne so Ježiš penolo. Hojle znane kráľovstvo preka japuf. Pal soste vlastne daralas o Kajifáš. Amen. O čom sa bal práve ten Kajifáš? O čom? Aby ho Ježiš neodhalil? Bal sa, aby nestratil autoritu? Bal sa, že už sa mu ľudia nebudú kláňať? Že ľudia mu nebudú hovoriť Pane? Veď dneska mu môže hovoriť Pane, ale čo pár rokov, keď zomrie? Keď príde na ten deň D, keď sa stretie s Pánom? Čo vtedy? Pani prala so akor. Halleluja. Radšej byť pokorný Boží služebník, ako robiť živému Bohu zlé. Ako robiť Ježišovi Kristovi to, čo sa Ježišovi nepáči. Počúvaj, autorita daná Bohom. Ježiš hovorí jasne zretelne Pilatovi. Pilat, a my dokonca šosolenské penulo Pilatos. Ježiš, MD Duma, či tu na dike svoj metut kamav manin moc tut te oslobodzi, no lem de duma hajin tut. A šo da pena peni prela? Ježiš nikdy nebol ticho. Ježiš Kristus celú tú dobu káže o živom Bohu, o svojom Otcovi a hlavne o nebeskom kráľovstve, o svojom dome. On nekáza o inom dome, ako nie o svojom. Počúvaj. On káže a hovorí svedectvo iba o svojom dome. On nehovorí o ničom inom, ale o svojom. Počúvaj, pani pravá. Ježiš stále hovorí. Celá tá doba hovorí. Ale keď príde deň, keď príde pred Ponským Pilátom, Ježiš pokore stojí. A už tam Ježiš nehovorí. Ale nechal hovoriť autoritu. Čane so penžas pani pravá o Kajifášle Pilatovské? Šajpeske gines peni prala prosina tut. Deman sekunda. Halleluja. Slavotke devlan do nav Ježiš Kristus. Šum peni prala. Jan Evangelium 19.3. Prichádzali k nemu a hovorili. Nech žije kráľ Židov. Saleske to je koruna pošero. A bili ho po hlave. Vtedy zasa prišiel von Pilat. A povedal im. Hľa, vediem vám ho. Von, aby ste poznali, že nenachádzam na ňom nejaké viny. O Ježiš penale, makelestu ke sikavav, ali me peleste vina na arakav, šun, nejaké viny. Vtedy vyšiel Ježiš von, nesúc trňovú korunu a šarlatový plášť. To znamená čisto ratvalú plášť, to pení. A Pilát im povedal, hľa človek, a keď ho uvedeli najvyšší kňazi, šunake, a tí služebníci skrikli a vraveli, ukrižuj ho. Šunáke peni prala. Ponský Pilát vedie Ježiša Krista von a hovorí, tu je ten človek, ja na ňom nenachádzam vinu. Ale učeníci, ktorí hovoria, že sú dané od Boha, že majú dané od živého Boha, že sú požehnaní, že majú ducha, že oni sú tí praví, hovoria Ježišovi ukrižovať. Halleluja. Ponský Pilát hovorí, nie. Na, mene znakáma v tému daral sem na keďa znič. Me peli ste nádykáme vína. No lenže,
Haleluja. A keď ho vyviedli, a keď ho uvideli najvyšší kňazi, najvyšší šumpeni prala, to neboli iba takí hoci ktorí kňazi, ale najvyšší. Najvyšší kňazi a tí služebníci, ktorí boli pri Kajifášovi. Tá jedna nadaná v té penobanda. Lebo to neboli Boží služebníci. Boží služebníci sa tak nechovajú. Boží služebníci rešpektujú, akceptujú. Boží služebníci vidia. Boží služebníci majú Ducha Svätého, vnímajú Ducha Božieho. A preto hovorím, nikdy, nikdy nie je autorita od človeka, ale autorita daná od živého Boha. Počúvaj. Ukrižujte ho. A Pilát im povedal, vezmite ho vy a ukrižujte ho vy. Šunáke, haleluja. Fej zoralo lav peň prala. A Pilát im povedal, vezmite ho vy a ukrižujte ho. A ukrižujte, lebo ja na ňom nenachádzam viny. Mena, len tu menes, te tu menes kamen temu dar, len les ukrižine les. Aleluja. Šunáke, a Židia mu odpovedali, šunáke, my máme zákon a podľa nášho zákona má zomrieť, lebo sa robil synom Božím. Aleluja. Amenino zákonos. Lebo Jov peskerel hojino čavo de vleskru. Peni prala, ak je ti lepšie dane ako tvojmu pastorovi, ak je ti lepšie dane ako mne, čo te mám zabiť? Tak ako Kajifáš zabil Ježíša Krista, len preto, že mal Ježíš dane od živého Boha, Kajifáš nie. Keď povieš svojej autorite, keď tvoja autorita na teba uvidí, že si pomazaný, že si požehnaný, zabije ťa. A táto autorita není daná od živého Boha, ale je daná z ľudí. Lebo nemá srdce na pravom mieste. Autorita není o rozume, o rozkazovaní. Autorita je od srdca. Haleluja. Ježiš Kristus, Pán Ježiš, počúvaj. Autorita od živého Boha. Kráľ kráľov, Pán panov. V nebesiach sa zdal svojej autority a zobral na seba podobu Božieho služebníka. Zdal sa svoje vysosti. Ježiš neprišiel ako kráľ, počúvaj. Prišiel na túto zem ako Boží služebník. On nechcel zobrať žiadnu autoritu nikomu. No lenže Kajifáš má zlé a napadnuté srdce. Ak človek má vo svojom srdci nenávisť, není ten človek zdravý, pani prala. Kajifáš, jeho srdce bolo zatvrdnuté, počúvaj. Jeho tvrdie bolo zatvrdnuté. V jeho srdci bola nenávisť, bola plné zloby, bola plno klamstva. Ale napriek tomu chcel slúžiť ľuďom. S tým, čo mal. Čo vlastne chcel sadiť Kajifáš? Čo chcel dať Kajifáš ľuďom, pani prala? Priame, aká tak pena pale, pani prala, aj peste pochopí nás. Autorita daná od Boha a autorita daná od ľudí. Kajifáš, veľkňaz, od židovského národa, to znamená, že od, viete od koho pení prala? Viete od koho? Od Jakoba, od Izáka a tak ďalej. Ale Ponský Pilát, je to rímsky vojak, ktorý vôbec nepozná Ježíša Krista. Ponský Pilát ani nevie, čo je to starý nový zákon, ktorý vôbec ani nemal šajnu, kto je to vlastne, som, ktorý som, ako hovoril Mojžiš. Vôbec nevedel, lebo on nemal s tým nič spoločné. On tam bol iba rímsky vojak. Počúvaj. Vieš, čo kričali? Počúvaj. Haleluja. Budeme čítať ešte raz, dobre? A keď počul Pilát to slovo, ešte väčšina sa bál. Haleluja. Židia mu povedali, my máme zákon a podľa našho zákona má zomrieť. Hojlenin zákon, kopes kerela, hojinan dele se svetu duch, majnote merl. Lačo zákonnosť, napeň prava.
veľmi dobrý zákon. Keď máš v sebe Ducha Svätého a povieš, že povieš niečo, čo mňa zabolí, ty musíš zomrieť, lebo to bol starý židovský zákon, ako hovorí Kajifáš na Ježiša Krista. Ale ľudia ho vidia ako autoritu, daná od Boha. Maruhinen tumen pojud po Kajifáš, bodajo vinole devlestar. Maruhinen tumen peleste. Maruhinen tumen peleste, bodajo vinole devlestar. Klamstvo z tohto sveta. Klamstvo z tohto sveta. Kto sa rúha? Veď sám, on sám sa rúhal na živého Boha. Nie ľudia na neho. Peni prala. Džaneso, peni prala. Poznám pravdu a viem, že poznáš aj ty. Budeme čítať ďalej Božie slovo. Havokiemo, Svatý Duch, halleluja. Halleluja. Že má zomrieť, lebo sa robil, že je syn Boží. A keď to počul Pilát, to slovo, ešte väčšími sa bál. Sa šunďas o Pilátu skada, mekfel šedr daranžilia z peni prala. Daranžilia za Ježiš tou kružinou. Amen. Daranžilio Pilatos, dikake neveriaco dženo a daranžilias. A jovo o Kaifaš veriaco a nadarali džide de vlestar. Veriaco a nadarali džide de vlestar. A o Pilatos, neveriaco, ali darali džide de vlestar. Aleluja. Aleluja. A keď to počul Pilát, to slovo ešte väčší mi sa bál. A zasa vošiel do pretoria a povedal, šumpeni prala, a povedal Ježišovi, odkiaľ si ty, Katar sa, Ježiš, pen, odkiaľ si ty? Ale Ježiš mu nedal odpovedi. Ježiš mlčal. Ježiš mu nepovedal nič. Tam bolo preto ticho, peni prala, aby tie dva autority rozhodli správne, tak, ako majú rozhodovať. Halelujá. Tam Ježiš nechcel zasahovať. Keby Ježiš chcel zasahovať, tak on tam zasiahne. Ale Ježiš to nechal na nich, aby tie dva autority rozhodli správne, tak, ako majú. Lebo keď si autorita, máš rozhodovať správne. Keď ja som autorita, mám rozhodovať správne. Nie podľa môjho pocitu, podľa môjho zámeru, ale podľa toho, čo píše Božie slovo. Tak ako píše Svätý, tak ako píše Ježiš. Aleluja, počúvaj. Si ty, ale Ježiš mu nedal odpovedať. Vtedy mu povedal Pilát. So mnou, šunake, so mnou, že nehovoríš, či nevieš, že má moc ťa ukrižovať, ale aj mám moc ťa prepustiť. Halelúja. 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 Prepustiť. Na to mu odpovedal Ježiš. Nemal by si nado mnou moc, halelúja, moci, keby ti to nebolo dané z hora. Halelúja. Kadála v manzaíra spení prala. Halelúja. Nemal by si nado mnou moc, keby ti nebolo dané z hora. Prečo to Ježiš nepovedal na Kajifášovi? Ale povedal to na Poncium Pilátovi. Povedal to na neveriacom človeku. Povedal to na vojaka. Ale bol tu niekto, ktorý slúžil v Božom mene, ale na neho Ježiš nehovorí, že tebe je dané z hora. Na Kajifáša Ježiš nehovorí, je ti dané. Nie! Vôbec! Nie! Nie! Vieš, čo mu hovorí Ježiš? Pravdu viete a klamete. V Božom kráľovstve, všetko o Božom kráľovstve rozprávate a sami do ní nevchádzate. Všetko sami do ní nevchádzate, iným nedovoľujete. Ale iným to nedovoľujete, aby vchádzali do Božieho kráľovstva. Sami do ní nevchádzate, ale iným tam nedovoľujete. Kto je to vlastne peni prala? Kto je to ten človek, ktorý nemôže prísť do Božieho kráľovstva a iným nedovoľuje, aby išli do Božieho kráľovstva? Kto je to vlastne ten človek?
napíšte mi aspoň jeden z vás. Kto je ten človek, alebo kto je to, keď on sám do Božieho kráľovstva nemôže a iným nedovoľuje? Kto je to? Napíšte mi aspoň jeden. Aleluja. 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 Vieš, kto nemôže ísť do Božieho kráľovstva? Satan. A Satan nikdy nedopustí, aby ľudia išli do nebeského kráľovstva. On nechce, aby ľudia vchádzali do Božieho kráľovstva. Nie. Nie. On to nedovolí. A tí priaznictví, tí starší z ľudu, čo boli tam pri Kajifašovi, amen, pravda milu, aj falošný prorok. Počúvaj, lebo to je ten istý duch. Amen, pravda milu, amen, amen. Matúš 23:9, amen. Sláva Bohu, amen. Šulim peni pravda. Lebo Ježiš jasne vie, že keď videl prvýkrát Kajifaša, a keď Kajifáš sa na ňom pozrel, peni prala, a vieš, amen, prala Miro Štefán, diabol, amen, amen, to je on ten, ktorý nemôže ísť do Božieho kráľovstva a iným nedovoľuje. To je ten. Ježiš jasne a zretelne hovorí, hadie plemeno, peni prala, maj otvorené oči, počúvaj, čo Duch Boží hovorí práve teraz. To nehovorím ja, to hovorí Svätý Duch. Jasne, zretelne, Ježiš hovorí k najvyššiemu kňazovi, hadie plemeno. A my vieme, kto je hadie plemeno. To nemôže byť Boží služebník. Nie, vôbec nie. Hadie plemeno není z Božieho potomstva. Nie. Ale spadnutého potomstva. Je hadie plemeno, škorpión a tak ďalej. Amen, peni. Diabol. A takto je Kajifáš, počúvaj. O Kajifáš, mekbarede rašaj, mekbarede služebníkos. Amen. Hintu menčačo, satan, diabol, to je jedno. Amen, to je on. Dobre, že ste ho spoznali, slávali devleskan do návie, že žehni na tú menu. Počúvaj. Urlas o plášťos, o Kajifáš. Urlas o plášťos, delas prepesto plášťos. To vlas pesky kádaj. Počúvaj. To vlas pesky kádaj, aj si sa reviezda. Jo vďala z doma te dele manu šenge. Ando jelo nenavis. Ando jelo nenavis. O jelo napadnuto. Ando jelo škorpionos. Ando jelo sap. A jo vďal te, jo peske do te penul najvyšší kňaz. Ale ako leiste manuša, či vine, či nevine de pekla. Peni prala, či vine, či nevine. Ande pekla. Vieš o tom, že Ježiš neušetril, že Boh neušetril, keď diabol urobil v nebeskom kráľovstve tú vojnu, čo urobil? Že keď Boh ho zhodil, diabol zo sebou stiahol určitý počet z nebeského kráľovstva zo sebou, no lenže oni nedostali milosť, pani prala, lebo boli pri ňom. A tí ľudia, čo tam stáli pri Kajifášovi, aj keď vedeli pravdu, nebudú spravodlnení, lebo nepovedali pravdu. Ak človek vie, napríklad tak ako učiteľ zákona, tak ako učiteľ zákona Nikodem, jasne zretelne v noci išiel sám za Ježišom, nikoho nezobral za sebou, aby ho ľudia nevideli, aby ho jeho autorita Kajifáš nevidel, aby ho jeho učeníci nevideli. Sám išiel za Ježišom a mu hovorí, Rabi, viem, že si poslaný od Boha. Učiteľ zákona vie, že je poslaný od Boha. Počúvaj, peni prala. A kanak, otázka. Keď učiteľ zákona má svoju autoritu v tom členstve, čo oni tam mali, v tej synagóge mal on určité miesto, prečo nepovedal pravdu, že Ježiš je Boží syn? Alebo Boh? Prečo?
pochopení prala. Amen, Emil, si veľmi požehnaný brat. Amen, sláva Bohu. Si veľmi požehnaný brat, prala mi no. A vaš to dá pochopení prala. Keď Kajfáš videl, počúvaj, keď Kajfáš videl Ježíša Krista, ako slúži, a ako prejavu, a keď tam prišla keď prišiel ten prejav Ducha Svätého, keď mu bolo povedané, že on je poslaný živého Boha, rúha sa! Rúhinel pes! A vkada žive sim pendu, má rúhin tu boda pasto. Da autorita má rúhin tu. Áno, keď je ta autorita od živého Boha, nikto so nerúha. Halleluja. Keď je autorita daná od živého Boha. A keď autorita vidí poslanie Pána Ježíša Krista, vidí víziu autoritu je cez Ježíša Krista, tak aj autorite je dáne slúžiť živému Bohu. Amen, žehní nás len do nám Ježíš Kristus, kaj sa autorita. Amen, prala Miro Marian. Amen. Autorita daná Bohom neslúži s rozumom, autorita daná Bohom neslúži so svalami, neslúži s jazykom, ale so srdcom. Ľudia, počúvaj, ľudia v tom čase, keď prišiel Ježiš, všetky dávali slávu Bohu. Aj keď v tom čase, ako píše sestra, že sú nepoučiteľní, preto prišiel Ježiš, aby ľudia sa začali zaujímať o to, kto je Kristus. Aby ľudia videli, že v Ježišovi Kristovi je cesta, pravda, ale aj nádej. Že nie človeku, ktorý iba klame, ničí, láme a zabíja, ale opak k Ježišovi Kristovi, ktorý iba rozdával život tam, kde život nebol. Autorita daná Bohom, hovorí jasne zretelne Ponský Pilát, vôbec nepozná Bibliu, vôbec nepozná Abrahama, Izáka i Jakoba, lebo Ponský Pilát je občan z Ríma a on nemá bohov takých, ktorých my máme. On vôbec nepoznal nášho pána, vôbec, a počúvaj, a bojí sa, vnútri sa bojí ukrižovať Ježíša Krista. A jeho manželka, Piláta manželka hovorí, nie, ty ho nemôžeš ukrižovať, lebo ja som s ním mala večer sen. On je ten živý Boh. Peni prala, keď hovorí Ponský Pilát, ja ho neukrižujem, ja na ňom nenachádzam viny. Kala gledke peni prala, hoj. Je človek, ktorý vidí na brata vinu, raz dva by brata ukrižoval. Autorita, aj keď príde vina brata, aj keď príde niečo, čo urobí brat alebo sestra, nemali by sme ich odsúdiť, opak, mali by sme im pomôcť. Lebo Ježiš takto miloval tento svet. Janovo Evangelium 3.16 hovorí, že amen. Jan Evangelium hovorí 3.16, že Pán miloval tak tento svet, že dal svojho jednorodinného syna, aby nikto nezahynul, ale každý večný život mal, kto neho verí. Ježiš nikomu nič zle neurobil, opak, iba rozdával, pomáhal. A tu vidíme, peni prala, že slúžiaci tým, ja nemôžem povedať, že sú to Boží služebníci. Ja hovorím, že slúžiaci tým, Týmos nekají fašoskro, idú zabiť Krista. Jo, návim temu zdarele, Ježiš. Šunake. A určite služebníka lekají fašoskri. Džanen, hoj o Ježiš, hino spravodlivo, hoj o Ježiš, nič na krčas. No lenže odvaha, náne len te pene lekají fašoske. Kajfaš, emo da tukeres. Tu nalače zdikes. Prejač, res te prenasledinol.
Já, o Ježíš, hino král králi od Mukela tuke. Toto Kajifáš nikdy nedokázal, ani dokonca jeho nasledovníci mu to nemohli povedať, lebo sa báli jeho. Kavkrenia do dživé spení prala. Viacero ľudia, ktorí vedia pravdu, vedia, ale skrývajú. Prečo? Aby sa Kajifáš nerozneval? Škoda. Pani prala, ma súhlasím kolega. Čo sa týka Kajifáša, jeho klamstva. Aby si ty mal zatvorenú branu pre niekoho, ktorý už tam do Božieho kráľovstva nemôže ísť. Ježiš nechal otvorenú bránu, brána milosti, aby si tam ty, ja, všetci ľudia, on povedal každý, lebo tak Pán miloval tento svet, že dal svojho jednorodinného syna, aby nikto nezahynul. Ale každý mal večný život, kto v neho verí. Každý. A preto Ježiš hovorí Kajifášovi, počúvaj, hadie plemeno, zvonku ste krásni, ale znútra ste ako obielené hroby. Znútra ste mŕtvi, hniloba. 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 Ježiš hovorí jasne a zretelne Kajifášovi. O Božom kráľovstve kážeš, ale sám do nemôžeš, ale iným nedovoľuješ. Skôr ťava prejde cez ucho nitky alebo ihly, ako vy do nebeského kráľovstva. Jovná peňas ako ty, ako vy. To znamená Kajifáš a jeho tým, pení prala. Kajifášov tým, ktorý vedel pravdu, ale nezastavil Kajifáša. Pení prala. Soský mema ina vtedžal, a šalo Kajifáša repekla. Soske tu majines. Soske pes Adalma peni prala, majino te zastavino, alebo te pandel, e brana milosti a šalo Kajifáš. A šalesko klamstvo. Te me džanav, jasnes a zretelnes, odol si kavol kajine pravda. Prečo to robíš? Nezradzaš syna človeka? Tak ako Kajifáš a jeho tým? Ľudia, keď sú zaviazaní s Kajifášom, nemôžu byť vyslobodení. Aj keby chceli, nemôžu byť vyslobodení. Vieš prečo? Lebo Kajifáš ich má pod kontrolou. Každého jedného. Každého jedného. Kajifáš ich má pod kontrolou. Kanagletke peni prala. Či sa ti to páči, alebo sa ti to nepáči. Nechci byť v Kajifášovom týme. Buď v Ježišovom týme. Nie Kajifášovom týme. Ktorý hovorí o Božom kráľovstve, ale sám do nej ide. Kajifáš hovorí, ale sám do nej ide. Jak to je vlastne, pani prala? Sarinka dá. Kaj amen len? Kaj? Autorita, ktorú my vážime, že je autorita, a vnútri je mŕtvy, vnútri je špina, vnútri je had. Ale my vidíme, že je autorita. Tak ako pri Ježišovi Kristovi, Kajifáš daná autorita, veľkňaz autorita, počúvaj, od žene sa lezdy, keď je autorita, ale Ježiš leské peno, hadie plemeno. A kanak počal v tebi pes vareko, peňahas po Kajifáš, hojnala českero, super ste peňahas. Ičan po Kajifáš pes ruhinel. Po autority tu men ruhinen. To nie sú autority dané od Boha, ktorí idú zlým chodníkom, ktorý nejde Ježiš. To sú posly diabla, to nie sú autority od živého Boha. Jasne a zretelne Ježiš hovorí, hadie plemeno, pani plala. Vieš, čo je to hadie plemeno? To znamená hadia rodina.
Mária ginem po komentárach, po synoch tu mem. Nechajte. Viem, že chcú zakázať. Viem, že chcú prekaziť. Ale to sa nepodarí. Oheň moca Ducha Svätého. Prehlasujem teraz pokoj Ducha Svätého. Prehlasujem moc Ducha Svätého. Prehlasujem autoritu nad každou autoritou. V mene Pána Ježiša Krista Nazareckého práve teraz. Haleluja. Nech je to čisté, čo má byť čisté. Nech to zlo a špina odíde v mene Pána Ježiša Krista Nazareckého teraz. Práve teraz. Ande autorita šľapinas. Ande autorita pageras. Ande autorita uštaras. Ande slavale Kristoskri. Peni prala. Vieš, keď je človek v týme, ande kota týmos, sohias o Kaifáš, nemôže byť zachránený, keď nepovie Kaifášovi pravdu. Ježiš jasne, zretelne hovorí, šunen, peni prala, šunen, jasne Ježiš hovorí, o Božom kráľovstve kážete, ale doň nevchádzate. Vy doň nevchádzate, vy, je ona peno tu, ale vy, to znamená, že množné číslo. Množné. Je ona peno po Kaifáš pekor koreste. Je peno po množné číslo. Peni prala. Učiteľ zákona vie pravdu. Učiteľ Nikodem vie pravdu, ide za Pánom Ježišom Kristom. Ale odvahale znane te penole Kaifášovské. Odvahale znane, ale mlčinol, aj keď vie pravdu, že Ježiš je syn živého Boha, že je Boh. Lebo jasne mu povedal rabi, viem, že nikto to nedokáže, viem, že si z Boha. On to vedel, ale svojej autorite nikdy nepovedal, že on je od živého Boha. Džane si pravda? A u Kaifáškero bokenca tu leha? Mađa peni prala, prosinav tut. My nemôžeme byť Kaifášovom time. Šunáke peni prala. Kaifáš peskero veriaco, urolo plašťo, štivo peske pošero, autorita, omanuša, sales hašaren, sa pelest u vás tereske, čo a tak ďalej, tak ďalej. Jo pes čo ino fejs baro, ho ino fejs zoralo, šun, jo peske myšlenou kaj o Ježiš, leske kamol ty čoro, leske autorita, na, em tu korkoro pereha. Šun, o Ježiš opäť da tu korkoro pereha. O Ježiš, mukel, le manušen kaj o džene pes korkore, teraz od inem peni prala. Šunake, co in pravda? Šun. Kaifáš. Zistin, že so je Ježiš les odhalin, že a nikde na kamelas, kaj korkoro te perol. Cerkľa spieha určite dženen pod zamienkou, aby ľudia videli, že ešte slúži. Otázka, komu slúži? Živému Bohu? Lebo ak som už povedal, peni prala, Ježiš sa zdal svojej hodnosti a prišiel na túto zem v podobe Božieho služebníka. To znamená, že Ježiš nevyhral na Golgotský kríž s rozumom, so svalami alebo s jazykom. Ježiš vyhral so srdcom. Tak. Tak, prala Miros Zdenek. Amen. Amen. Lačo meno im tu prala Miros Zdenek Kotler. A ja sa volám Zdenek. Aleluja. Aleluja. Sme dvaja menovci. Pán ti žehnaj. Potom mi napíš, veľmi ťa prosím. Napíš mi na Messenger správu. Porozprávame sa. Aleluja. Peni prala autorita daná Bohom. Jasne zretelne Ježiš hovorí Ponckému Pilatovi, ktorý vôbec nepozná Boha. Keby ti nebolo dané zhora. Tak to znamená, že Ponckému Pilatovi bolo dané ako autorite. Haleluja. A my penas na kojino, tako da som mu dať, že zle Ježiš. Šun hi. No leži ovi na kamelas. Lesan da kada donu cindio veriace. So peskerena so ine veriace. Jo les donu cindio penom me peliste na rakave chyba. Ja na ňom nenachádzam viny. Ja ho nechcem ukrižovať. Tu meles. Dikem peliste chyba ukriženem tu meles. Nami ni zakonos, a my nami naši murdaras. Díky, brat môj, díky, budem čakať.
Amen je znaš i murdaras. Amen je zakon, ake kada. Amen kada i nam je naši murdaras. E Biblija androvasta. Това хателе обара андроваста. Кај со законосас. Казинава андоило ненавист против братови, против сестре. А на Фейсбуку мам заблокованих 150 людей. Али я са будем робить, же сом авторита. Же в моем сърце е Ježиш. Али на Фейсбуку мам заблокованих 200 людей. Ježиш никого не отсудил. Ježiš никого не забил. Ježiš никогда не хотел забрать авторитет никому. До конца ни Поцкому Пилатови Ježiš не забрал авторитет. Он ему сказал, кеби ти не была дана с гора. Почувай, кед я ти дане с гора. Амен. Почувай, кед я ти дане с гора. Никто над тебой не ма моц. Ani tvoja autorita. Amen. Lebo ti dane, je ti dane zora. Je ti dane zora. A ver mi, že aj tvoja autorita sa na tebe bude, vieš čo, korčuľovať. Lebo keď ťa uvidí požehnaného, požehnanú, tak ako videl Kajifáš, keď to bude autorita daná od živého Boha, sláva Bohu. Počúvaj, príde, keď prichádza učiteľ zákona, Nikodem, pane, rabi, viem, že si od Boha. Počúvaj, tá autorita, on mal väčšiu autoritu Nikodem na túto zem ako Ježiš. Počúvaj, aj keď Ježiš je pán pánov, kráľ kráľov, ale v tej židovskej komunite mal učiteľ zákona, to znamená, že Nikodem, on bol tam niekto. Amen, on bol tam niekto, počúvaj. Ale aj tak ten niekto, ten učiteľ zákona, sa pokoril Ježišovi, hovorí, rabi, viem, že si od Boha. Pení prava, keď si nejaká autorita, pán ti žehnaj mocno mene Ježiš. Nechovajme sa tak, ako sa choval Kajifáš, počúvaj. Ale dokonca si zoberme tieto slova, čo hovorí Ponský Pilát. Ja na ňom nenachádzam vinu. Neveriaci človek hovorí. Tá sode stúpalo pral duma. Hem jo vnanekaj som jo vlačo manuš. A o veriaco, tuto hovarinu, len neveriacovské. Peni prala, o neveriaco, peno na a na nekavka. Me peleste na dikavka ja chyba. A o veriaco, som plášti pelende. So peskeren, či ando starý, či ando džives. Ho hine vareko. Hýta tu les Feder Janes Arme, mu da baro špekulantos, baro zlodejis, baro smlnikos, smlnil nás, la romňa klamil nás, gambleris, po automáty bavino, šun certut kamelate za špininou peni prala. A o neveriaco, kaske in dano tešinu, kadale de vlesta za roponský pilát, penela námitke napačav, lebo kada man už nánekaj sume peliste, kada nadikav. Aleluja. A kana čo leske pena? Peno loponský pilát. Sem jo v tu maro krális. A jo leske peno, ko amin krális nane? A či jo nadžani nás? Že alfa a omega je kráľ? Že oni sa nemôžu kláňať inému Bohom, ako je Boh? Je náš Boh Ježiš? Mojžišov zákon jasne, zretelne hovorí, nebudeme sa kláňať iným Bohom okrem mňa. Oni to dobre vedeli, peni prala. A napriek tomu hovorili, že nemajú kráľa. Počúvaj, ako zapreli. Komplet zapreli pána Ježiša Krista. Komplet. Ho zapreli. Dokonca ho chceli aj vymazať. Nepodarilo sa, pani pravá. Lebo to, čo je od Boha, zostáva a bude chodiť ďalej. To, čo je od Boha, bude kázať ďalej. To, čo je od Boha, bude žiť ďalej v mene Pána Ježiša Krista Nazareckého. A tí, ktorí nie sú od Boha, tí, ktorí iba prišli robiť zle, iba húbiť, ničiť a zabíjať, skôr či neskôr, pani prala, padnú, skôr či neskôr padnú a budú v pravde zabudnutia. V pravde zabudnutia.
Vieš, prečo ešte je Kajfáš v Božom slove? Aby sme ho vedeli pochopiť v terajšej dobe. Kto je Kajfáš v terajšej dobe? Dneska? Teraz? Aleluja. Teraz. Vtedy mu hovorí 10. kapitola, 19. verš 10. kapitola. Povedal Pilát, so mnou. Šunake, tu mám sa na vakeres. Či nevidíš, že ja mám moc ťa ukrižovať, ale mám moc aj ťa prepustiť? 11. verš, na to mu odpovedal Ježiš. Nemal by si nado mnou nejakú moci, keby ti to nebolo dané zhora. A preto ten, ktorý ti ma vydal, má väčší hriech ako ty. Šunáke peni prala. Aleluja. Šun so penelo Ježiš le Pilatoske. Keby ti nebolo dané zhora, nesúdil by si ma. Ale ten, ktorý ti ma vydal, má obrovský hriech. Ale jo peskerelo ino požehni. Meno jo vino autorita, jo znané hriechy. Oda amen sam klamara. Amen. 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 Ježiš káže v židovskej synagóge, počúvaj, káže, hovorí, nemajú moc zastaviť Božie slovo. Ale už keď Ježiš vyšiel von, už mu chcú ublížiť. Vieš, čo urobil Ježiš, keď išiel do domu svojho otca? Vieš, čo urobil Ježiš? Lebo ten dom mal byť dom modlitby. Ten dom mal byť dom mojho otca. Keď prišiel Ježiš, chytil palicu, všetko rozbil. Peňažnou mencom prevrátil stoly. Vypustil niekoľko vtákov, holubov a tak ďalej. No proste, vieš, čo tam urobili z Božieho domu? Jak to, že Kajfáš dobre vedel, že tento dom, kde bol on, niekto postavil preto, aby v tom dome bola modlitba pre ľudí. Nie burza, nie inak, nie svetské niečo zo sveta, ale modlitba v mojom dome. A kanak pena peni prala, autorita daná Bohom si chráni svoje, chráni Božie, počúvaj. Autorita, ako napríklad Ponský Pilát, chráni majetok, vieš koho? Svojho cisára. Ponský Pilát nikdy nedopustil nikomu, aby niečo alebo niekto ukradol, čo len kusičko zeme alebo kusičko z ich niečo. Amen, amen, Pelech, amen. Ponský Pilát chránil iba pozemský majetok, počúvaj, ale Kajfáš, preto hovorím, prečo Kajfáš nechránil to, čo je Božie, ale dával ľuďom zo sveta. Aby tam robili burzy, aby sa tam predávalo. Ešte dokonca, že by sa tam aj zabávalo, aby sa tam hralo nejaká skupina. Tak toto Boh určite nechce, pani Prala. Toto Boh určite nechce? Nie. Jasne zreteľne hovorí. Boh hovoril ešte v starom zákone. Hovoril Davidovi. David, postavíš mi do modlitby. Počúvaj. Ale dokončí mi ho tvoj syn. Nedokončíš mi ho ty, ale dokončí mi ho tvoj syn. A tento dom sa bude volať dom modlitby. Dom modlitby, pani Prala. A dom modlitby má byť dom modlitby. Nie dajaký pelech, dajaká krčma. To, čo autorita nechráni. Počúvaj, Ponský Pilát má svojho cisára, ale rímske veci chráni. Ponský Pilát by vydal život, aby zachránil rímske veci. Ponský Pilát
bol odhodlaný dať aj svoj život, aby nikto neukradol rímske niečo. A čo naše Božie? A čo Boží majetok? Kajífaš. Amen, prala. Amen. Kajífaš. Najväčší kňaz, ľudia hovoria, najväčší kňaz a Mária autorita. Bez ducha, bez života. Bez akékoľvek pravdy. Bez svedectva, bez odpustenia. Halelujá. Veriaci ľud zachytili Máriu Magdalénu pri hriechu. Počúvaj. Ježiš dobre vedel, čo urobia. Prídu k nemu. Ježiš dobre vedel a čakal tam na nich, že mu tam donesú Máriu Magdalénu. A boli to určití kňazi. Počúvaj. Tí najväčší. A v ruke držia Bibliu a v druhej kameň. A hovoria. Amen. Žána sú tu stále debleha. Šumek na darante penol. A pene len go Ježiš. Akor korika da hriechu skerča, skajko da dvito. Kde je ten druhý človek, ktorý s ňou bol? Aha. Dik o Ježiš spravodlivo peni prala. Šo datke pena, Ježiš je spravodlivý. Keď zachytili Máriu Magdalénu, ako robí hriech, oni Kajfašov tým stále hľadal na Ježiša chyby, aby ho mohli chytiť. Amen. Prišlo do vlastného a vlastného neprijali. Amen. Penižení na vandu na Ježiš. Amen. Počúvaj. Stále hľadali na Ježiša chyby, že urobí chybu. Stále. No my nesme Ježiš. My môžeme urobiť chybu, pení pralá. A preto máme v srdci odpustenie. Tak, ako má Ježiš odpustenie. Počúvaj. Ježiš hovorí, a kde je ten druhý človek, ktorý s ňou bol? Oni nevedia. Ale o Marie Magdalene nevedeli. Otázka Isuske Pilate ruši nás. Či nás náhodou hejon lakrepírané? A vašo dá ho jeden ten neprezradzinol, hoj hejon has lakrepírané, tate mu dar lakaminas? Ho? Či nás hejon lakre náhodou pírané? A vašo dala te ukryté u kamenino kamenas, hojča joj pelende ten nasvedčinol, hoj helerom nia hinlen, he kazinen, he služinen, he palate píren? Slavatke delan do navježiš, aleluja. Toto som nemal, toto mi dal teraz dži Boh, aleluja. Slavatke devla. Prečo práve ju? A kto bol ten človek, ktorý s ňou bol v ten čas? Kto to bol? Fejs dôležito, pani prala. Keby to bol niekto, čo nemá význam, donesú ho tam. Ale tam bol taký človek, ktorý mal funkciu. A preto ho tam nedonesli iba ju. A Ježiš spravodlivý. Žena. Ale počúvaj skôr, ako povedal Ježiš. Vy z vás, ktorí ste bez hriechu, amen 7.1, amen prala. Vy z vás, ktorí ste bez hriechu, hoďte ako prvý kameňom. Aleluja. Vy, ktorí ste prvý bez hriechu, hoďte kameňom. Na čide. Čidetele, andalova zmukle, džanes, odgele. Penela Maria Magdalenake. Žena, odsudil ťa niekto? A počúvaj, čo povedala. Spravodlivý Ježiš. Lebo ona sama neurobila, tam bol ešte niekto. A on, Ježiš, nemôže odsúdiť jedného človeka, keď tam boli dvaja. A tak to je aj s Kajfášom, aj so Satanom. Počúvaj. Satan v nebesiach urobil to, čo urobil. Pán urobil spravodlivé. Tých, ktorí bol s ním. A ich zhodil Pán Ježiš. Náš Boh. So Satanom, ktorí boli s ním. Aj s nich všetkých zhodil. Kajfášov tým. Všetci spadli s Kajfášom. Počúvaj, Boh je spravodlivý. A vašo dátke pena peni prala. Keď uvidíš nejakého Kajfáša, nejakú autoritu, že káže o tom, ale sám to nerobí. Aleluja. Ja ti hovorím, nie kur, a ja kurím. Ja ti hovorím, nemôžeš, ja môžem, a ty nie. Ver mi, že to je Kajfa, že to je Kajfášov duch, že to je ten najhorší duch, ktorý môže existovať. Že to je klamstvo. Autorita daná Bohom
neslúži s rozumom, so svalami, ale so srdcom. Autorita daná Bohom, tak ako bol Kajifáš, haleluja, to nebola autorita daná Bohom. Ale autorita s ľuďmi, počúvaj, ale on miloval, keď ho ľudia volajú, že je autorita. Ale keď chcel a stále volal na Ponského Pilata, ukrižovať, ale Ponský Pilat hovorí jasne zretelne, ja na ňom nenachádzam viny. A Ježiš mu hovorí, áno, pravdu hovoríš. Pilatovské, keby ti nebolo dané z hora, haleluja, otázka káske aspoň dané. Káske, Pilatovské, alebo je Kajifášovské. O Ježiš peno po Kajifáš, hádi plemeno. A zas po Pilatov peno peni prala. Amen, tretina nebeského kráľovstva peni. Sláva Bohu. Amen, všímam si. Šunake, keď urobil, hádi plemeno, jemu hovorí, keby ti nebolo dané z hora. A zase čo porotel jeder? Ten, ktorý mi ťa vydal, má väčší hriech ako ty. Ema ľužar, emo da Ježiš, ta maru in tut pe autorita, lebo o Kajifašin ich autorita. Peni prala, nebojujem proti autoritám. Vážim si autority, vieš prečo? Poznám Božie slovo a milujem autoritu, počúvaj, vážim si autoritu. Zdravím ťa, brat môj, Ivana, aj teba. Veľmi si vážim autority. Pred Bohom hovorím. Viacerí z vás poznajú moje srdce. Vedia, o čom hovorím. Vážim si vysoko postavených ľudí, ako je napríklad lekár, lekárka, pomocná sestra, hasič, policajt a tak ďalej. Ja si ich veľmi vážim. Lebo Ježiš hovorí na Ponskému Pilatovi, že keby ti nebolo dané z hora, nesúdil by si ma. Počúvaj. Keby nebolo doktorov na tejto zemi, keby nebolo policajtov, keby nebolo hasičov, keby nebolo ich, čo sa týka telesného sveta, čo by bolo s nami, pani pravá? Nikto z nás sa nestaral v nemocniciach o chorých, ale lekári tam boli. Sestry tam boli. Naše rodiny hovoria, že nás veľmi milujú, ale tých najčaštích, najpareder časy bez starinného doktora. Sar pero vare kaj streľba, alebo vare so kaj so. Na džalženo, džan šandara. Den odživí pen pesku, váš to je vážma. Šun medžana, v nane sa vore spravodlivé. Hi? Amen. Šun, nane spravodlivé sa vore. Amen. Ale viacero z nich áno. Amen. Amen. Autori sú dané Bohom. Amen. A tak je to. Tak je to. Amen, prala Miro, amen. Ja si veľmi vážim. Veľmi si to vážim. Žane Soske peň prala. Keby ma gemenáva žena po celosť, ja nemôžem chápať Ducha Svätého. Ja musím porozumieť najprv v tejto veci, až potom mi bude dané od Ducha. Jak ty nemôžeš porozumieť, čo sa týka telo a Svätý Duch, tam je stále vojna. A buď vyhraje Svätý Duch, alebo telo. Ale otázka peň prala. Chceš slúžiť živému Bohu, amen? Počúvaj, amen. Autorita daná Bohom. Autorita daná Bohom, ako som povedal. Neslúži s rozumom. Neslúži s jazykom. Neslúži so svalami. Amen. Ale so srdcom. So srdcom Ježiš. Ježiš hovorí Márii Magdalene, žena, odsúdil ťa niekto? A žena hovorí, nie, pane. Ježiš spravodlivý v srdci. Lebo keby tam boli dvaja, možno Ježiš by im určite odpovedal inak ako tak. Ale tam neboli dvaja, peni prala. Tam boli dvaja, pri tom hriechu boli dvaja, ale na ten súd doniesli iba jedného a to je nespravodlivé. A Ježiš takú nespravodlivosť netrpí. Amen. Zo srdca. Amen, haleluja. Ježiš nenavidí nespravodlivosť. Takže, počúva, ja hovorí, vy, obielené hroby, on to nehovorí Ponskému Pilatovi. Aj keď je autorita. Ale hovorí to, vieš komu? Najvyššiemu kňazi. On vie pravdu. On má zákon v rukách. On mal aj Mojžišov zákon. Aj listy od všetkých, od, dajme tomu, od Izariaša, od Jeremiaša.
všetko čítali a tak ďalej, všetko vedeli. A dokonca najvyšší kňaz musel vedieť Mojžišov zákon, že nemôže sa kláňať iným Bohom, ako je náš Boh. Počúvaj. A oni to prijali. Oni to prijali a dokonca hovorí Ponskému Pilatovi, nie, my nemáme kráľa, my máme cisára. Nie, Ponský Pilát, my nemáme kráľa, my máme cisára. Vieš, čo povedal vlastne Kajifáš? Amen, prala Miro. Aleluja. Aleluja, pán vám žejnaj. Poznáte to, sláva Bohu. A preto, že to poznáte, nedajte sa klamať, bratia, sestry. Vašo dápena pení prala je ti dané od živého Boha. Nedaj sa klamať, nedaj sa manipulovať od človeka, ktorý nemá dané z Boha. A chce zavrieť nebeské kráľovstvo, sám on doň nejde a teba tam nepustí. Toto nemôže byť duch, ktorý vydal svedectvo o Ježišovi Kristovi. Ježiš neprišiel zatvárať nebeské kráľovstvo. Ježiš prišiel otvoriť nebeské kráľovstvo, aby tam ľudia vchádzali. A preto Ježiš hovorí jasne, zretelne hovorí Kajifášovi. Ty do Bože, vy do Božom kráľovstve hovoríte, ale doň nevchádzate a iným nedovoľujete. Množné číslo pení prala. A iným nedovolujete, pení prala, nedovoľ. Aby si bol zaviazaný s niekým, ktorý nemá cestu do Božieho kráľovstva. Oddel sa. Preč od takého? Preč? Ježiš sa postará. Verím. Verím, že sa Ježiš postará. Počúvaj, čo hovorí Ježiš. Radšej budem sám tu čakať na Boha, ako niekde v pekle. Aleluja. A preto hovorím, pani prala, Duch Boží mi dal dnes, nielen dnes, ale už 4-5 dní. Nechcel som, bojoval som proti tomu, nechcel som, lebo viem, niektoré autority, hneď čo len dám verš, hneď čo len niečo napíšem, už mi píšu nielen verejne, ale aj na messenger, na správu a kritizujú ma a tak ďalej. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A ja hovorím, nezatvárajme dvere, opak, nechajme brány otvorené, lebo Pán Ježiš nezatvára dvere. Amen, prala Miro. Zákonníci, znalci písma, tak, farizejovra, tak, obilené hroby. Ježiš, kráľ kráľu, pán pánu, počúvaj, ktorý prišiel, vydal svoj drahocenný život, zdal sa svojej hodnosti a zobral na seba podobu služebníka. A preto hovorím, pani prala, poďme slúžiť tak, ako slúžil Ježiš. Nie tak, ako je to napísané v cirkvách, alebo ako je to už dedičné v cirkvách. Nie. Poďme slúžiť tak, ako slúžil Ježiš. S pravdou. S pravdou. Aleluja. Ježiš, vieš ako? Aleluja. Ježiš, vieš, mnoho sa zmenilo od toho, je to už vyše 2000 rokov, je to už vyše 2000 rokov a cirkvi majú mena, cirkvi majú svoje veci, majú svoje zákony a tak ďalej, tak ako písal Kajifáš v Janovom evangeliu, 29. verši, nie, 29. kapitole, sorry. Počkaj chvíľku, daj mi sekundu. Áno, je to 19. kapitola, a verš. Určite verš 7. 19:7. Počúvaj. Amen. Amen. Cesta, pravda, život. Slávodke devla. Verš 7. Židia mu odpovedali, my máme zákon. Badatelia. Amen. Počúvaj, čo hovorili.
My máme zákon zabiť takého, ktorý hovorí, že je Boží syn. Pani prala, autorita daná Bohom, boli dvaja v tom čase, keď žil Ježiš. Ich mena jasne zrteľne poznáme. Ja mu hovorím číslo 1, číslo 2. Číslo 1 Kajifáš, číslo 2 Ponský Pilát. Číslo 1 stále hľada na Ježiša Krista, stále hľada chybu. Stále na ňom hľada iba to zlo, stále na ňom hľada, že kedy urobí Ježiš chybu. No keby bol od Boha, spoznal by. No lenže Kajifáš jasne videl, že jemu Ježiš pohrozil. Počúvaj, že Ježiš ho odhalí. Ver mi. Ponský Pilát nepozná pravdu. Je to rímsky občan. Nie je to žiadny veriaci človek. Ponský Pilát hovorí, ja na ňom nenachádzam viny. Počúvaj, veriaci človek ako Kajifáš, áno, ukrižiť. On sa robí, že je Boží syn. Pani prala, a tkána, ktoré pena, maker tuto je stalčavo de vleskro. Bo ukriži nena tuto. Nani na roku, že neste penol. Keď ťa vedie Svätý Duch, bojuj. Choď. Choď, je ti dané od živého Boha. Haleluja. Nie je dané iba pre jedného človeka, pre dvoch. Joel jasne, zreteľne hovorí v Joel knihe, že Duch Boží bude vyliatý na všetkých. Starých, mladých, ženy, deti a tak ďalej. A preto hovorím, autorita daná Bohom neslúži rozumom, neslúži s hlavou, s jazykom, ani so svalami, ale so srdcom. A srdce je viac ako niečo iné. Ježiš, kráľ kráľov, pán pánov, sa zdal svojej hodnosti. Amen. Ježiš sa zdal svojej hodnosti a zobral na seba podobu Božieho služebníka. A preto hovorím, neslúžme tak, ako slúžia cirkvi, ako je to zo zákona, ako oni to majú tam napísané, ako poďme slúžiť tak, ako slúžil Ježiš. Pani prala. Takto máme slúžiť Bohu. Tak ako Ježiš. Ježiš neodsúdil Máriu Magdalenu. Počúvaj, prečo? Čož mal právo Ježiš ju odsúdiť. Ale nie. Lebo oni tam boli dvaja. No lenže v cirkviach a vonku a tak ďalej sa to robia. Robí sa to. A kanak počúva, prečo? Lebo si povedal pravdu. Počúvaj, Nikodem ide za Ježišom Kristom. Ježiš ho čaká a hovorí, Nikodem mu hovorí, rabi, viem, že si od Boha. Lebo nikto nemôže urobiť také veci ako ty. No ale lenže, on vie, že Ježiš je od Boha. Ale svojej autorite sa bojí povedať, že Ježiš je od Boha. A dôvod toho, prečo sa bojí povedať svojej autorite Kajfašovi, že Ježiš je od Boha. Že Ježiš je ten Mesiáš, ktorého očakávajú. Prečo sa on bojí svojej autorite? Haleluja. Pani prala. Je to tak, že niekedy aj za pravdu človek musí zomrieť. Aj v tele, aj v duchu. Lebo vo viacerých častiach pravdy je, že nechcú počuť pravdu ľudia. Vieš prečo? Boja sa o svoje miesta. Amen. Boja sa o svoje miesta. Boja sa, že už oni nebudú, ale vy. Nechaj si to. Na čo nám je autorita, keď nechcem slúžiť Bohu? Amen, pralam. Amen. Pravda boli. Amen. Počúvaj, Ježiš, najväčšia autorita, najlepší pastor, najlepší učiteľ, najlepší lekár, aj v alfa, aj omega, haleluja, prvý aj posledný. A vzdal sa svojej hodnosti a zobral na seba podobu Božieho služebníka. On neprišiel rozkazovať, tak ako Kajifáš, prišiel slúžiť. A je rozdiel medzi rozkazovaním a služením. On sa neprišiel dať obslúžiť, on prišiel slúžiť. Amen. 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 Pani prala. Amen. Veľké amen. Žane Soske,
Fejzman Zahirovský dá, že učiteľ zákona, ktorý učil ľudí v starom zákone, keď v tom čase, keď bol Ježiš, on sa volal Nikodem, a viem, že ho poznáte, bratia a sestry, on vedel pravdu, on vedel celý starý zákon na spameť, počúvaj, to bol aj učiteľ jedného z najlepších, to bol Pavol z Tarzu, on bol jeho učiteľ, učiteľ Nikodem, ale nad sebou mal svoju autoritu, tá autorita sa volala, vieš ako? Kajfáš, počúvaj, on bol najväčší kňaz. No lenže Kajfášovi nebolo dané poznať Ježiša, ale Nikodemovi áno. Počúvaj, jaká nekpúčav. Te o Nikodem zastavím ďalazle Kajfáš a pen ďalazleske. Tu na dike zmištes. Jo vino králi, jo vino panos. Co pen dias peresto džene po Nikodem peni prala? Diča po pastoris po raše pez jo vruhino. No lenže Nikodem nemal dane peni prala. Aj keď my sme ho videli ako autoritu, ale on dane nemal. Bojoval proti Ježišovi. Bojoval proti Božiemu kráľovstvu, sám do ňo nešiel, ale iným tam nedovoľoval. Halelúja. Sám on do Božieho kráľovstva nechce, iným nedovoľuje. A kto je to, ktorý nechce do Božieho kráľovstva a iným nedovoľuje? Či nie diabol? Či nie diabol, pani prala? Vieš, čo hovorí Ježiš v tej synagoge? Hadie plemeno. Keď hovorí Boh, hadie plemeno, na Kajfáša hovorí, hadie plemeno. Počúvaj. Hovorí, hadie plemeno. Halelúja. Ale oni čítajú Božie slovo. Oni sú autority. Oni vedí ľudí do zasľubenia. Oni dávajú ľuďom nádej. Oni čítavajú z Božieho slova. Ale Ježiš na nich nehovorí, poženíme sa pralále. Ježiš hovorí, hadie plemeno. Čítaj dobre Bibliu, pani prala. Všímaj si všetko. Všímaj si a počuj, čo Duch Boží hovorí. Lebo viac vecí ľuďom, bratom, sestram, utekajú. A nevšímajú si skutočnú pravdu. Nevšímajú si skutočnú pravdu. Ale všímajú si to, čo chcú si všímať. Ale to, čo je pravda, nechcú. Nechcú vôbec si všímať to, čo je reálne, čo je opravdivé. Príde učiteľ zákona a hovorí, rabi, viem, že si z Boha, Nikodem. On priam vedel, že Ježiš je z Boha. On vedel, že Ježiš je z Boha. Lebo vieš, čo povedal? Nikto nemôže robiť také zázraky, ako robíš ty. Aleluja. A kanak púčav, keď Nikodem vedel pravdu, že Ježiš je živý Boh, že on je ten Mesiáš. Prečo, otázka im, prečo sa nezastal Ježiša Krista? Prečo nepovedal svojej autorite? Neotvoril svojej autorite oči? Nepriniesol svoju autoritu na priamu cestu? Lebo aj autorita môže urobiť nejaké chyby, le iba človek. Je iba človek, není to Boh. Je to stále iba človek, ktorý môže urobiť chybu. Ja nehovorím nie, Boh nehovorí nie. Ježiš hovorí, že ešte my nie sme dokonali, ale máme sa zdokonalovať. Amen. Počúvaj. Amen. Ježiš Kristus prišlo v tele. Amen. Ako Boží služebník. A preto Ježiš hovorí, vy nie ste dokonali. A preto, počúvaj, keď už Ježiš nám hovorí, že nie sme ešte dokonali, že iba on je dokonalý, to znamená, že aj Kajfáš mohol urobiť chybu, tak ako Judáš. Aj keď Judáš urobil chybu, ale chybu si priznal. Priznal si chybu. Prala, peni, počúvajte. Človek urobí 1000-krát chyby. 5000-krát chybu. Počúvaj. Stále je brána milosti otvorená k Bohu. A nikto ťa neodsudzuje. Ale už to nerob. Ježiš jasne zretelne hovorí. Odsudil ťa niekto? Nie. Ani ja ťa neodsudzujem. Ale už to nerob. Počúvaj. Judáš urobil veľkú chybu, zapredal Krista za 30 strieborných,
počúvaj, za 30 strieborných a hneď keď to videl, Judas si chybu priznal. Matúš 7, amen. Priznal si svoju chybu. Kto si dnes prizná chyby? Pení prala. Kto? Prizná si svoju chybu, Kajifáš? Áno, dnes áno. Vieš prečo? Lebo už je tam, kde má byť. A tam môže plakať, kričať, koľko chce. Vieš prečo? Lebo už pred ním sa brána milosti neotvorí. Aleluja, vieš prečo? My dnes máme milosť vchádzať do Božieho kráľovstva, pení prala. Tam, o čom kázal Kristus. A preto hovorím, pení prala. Nie počúvať klamstvo, lož, aj keď ja viem, že to je pravda. A utlačiť pravdu a držať sa pri klamstve, len aby ten Kajifáš bol spokojný. Pení prala. Veľa ľudí si otvára cestu nie do Božieho kráľovstva, ale len skrze pre jedného človeka, ktorý robí zle tak, ako je Kajifáš. Počúvaj. Už jeden príklad si zoberme. Že v nebeskom kráľovstve, keď urobil Satan to, čo urobil, štvrť kráľovstva, spadlo s ním. Boh sa nezľutoval nad nikým z nich, lebo boli s ním. Pri Kajifášovi stali určití ľudia, počúvaj, aj keď v srdci verili, že on je ten Mesiáš, ale neopovažili sa povedať Kajifášovi pravdu. A preto pení prala, vieš čo? Preto, čo nepovedal, a Boh hovorí, a nenájde sa medzi vami aspoň jeden, ktorý povie pravdu? A nenájde sa aspoň jeden? Kto to všetko zastaví, kto povie pravdu? Tanášik, od autorita má. Ruhina samým po autority. Vieš, kto povedal Ruhasana? Priamo Kajifáš povedal na Ježiša. A keď človek hovorí, Ruhine stud, po pastórii, po KPK, tu sa falošný proročka, prorokos, pení prala. Ani nehovor, že sa rúha, lebo to hovorí, vieš to? Priam Kajifáš hovorí na Ježiša Krista. Ale ľudia, to mente lošero a primine nepravda, čož duchalan do ilome pačav, ale ano džaniso, odpustenie. A kada odpustenie, ano džaniskaj, ano zasľubenie. Na zatvrnuté srdce. Na zapchanté srdce. Puterde. Šine Maria Magdalena, nie, pane, neodsudil ma nikto, tak ani ja ťa neodsudzujem, ale už nehriš. A kada gledujte prala penie, kajdi kezla Maria Magdalena. Kajhine. Buď veci im pení prala, autorita daná Bohom, riadi sa srdcom, šunake, riadi sa Svetým Duchom, nie nejakým zákonom, nie niekým, ktorý píše zákony alebo niečo iné, toto môžeme, toto nemôžeme, aj keď Biblia hovorí áno, ale my píšeme, že nie, a Biblia hovorí jasne, že áno. Džane so prala pení, a šo da penav? Končí sa doba milosti. Amen. Končí sa doba milosti. Blízko je náš Pán. Veľmi blízko. Neviem, koľko dní, koľko týždňov, či mesiace. Mu potrvá, kým bude jeho príchod, kým príde jeho príchod. A preto, pení prala, preto hovorím, snažme sa byť obozretný. Snažme sa spozorovať tú pravdu. Či to je duch Kajifášov, alebo Svätý Duch od živého Boha. Lebo Kajifášov duch není od Boha. Ale telesná autorita je. Ľudia ho stále vidia, že je autorita, ale duch Boží tam není. Amen. Amen. A preto, tak ako zjavenie Jana hovorí, pení prala, majme uši otvorené a počúvajme, čo Duch Boží hovorí. Práve teraz. Aleluja. Práve teraz. Ježiš hovorí zastupom,
ľudia kričajú, hovoria Hosana, počúvaj, volajú na Ježiša Hosana, Hosana, on je ten prorok, on je ten Mesiáš, ktorý mi povedal pravdu o tej Samaritánke. On je ten, ktorý mi povedal pravdu, on je ten Mesiáš, počúvaj. Ale keď príde deň D, už nevolajú na Ježiša. Už volajú Barabáš, lebo tam niekto niečo zasadil. Amen, brala. Amen. Amen, preto máme kazať evangelium. Šíriť pravdu. Šíriť pravdu, že mnoho falošných prorokov vyšlo do sveta a mnoho zlých blúdov, zlých učiteľov, ktorí nenesú žiadne ovocie, ktorí nemajú nad sebou žiadne autoritu, ktorí si nerobia vôbec nič to, čo hovorí Biblia, pani prala. To sú zlí. Zlí, vieš, to sú zlí? Odložano, pani prala. Odložano, vašo da pena, pani prala. A v požení mena to naviežiš. Pača, pani prala, hoj, kada lav, tu tada dživé zajíľas. Ja da dživé, kada lav, kiaľ tut javľas. A pača peni prala hoj, pozbudzinja stud, naprekada hoj te halasi ne stud. Naprekada hoj, te si kave svoji martu džane zvare. Na, ukaž to inak. Tak ako ukazal Ježiš. Braň sa. Tak ako sa branil Ježiš. Odpovedaj tak ako odpovedal Ježiš. Nie viac, nie menej. Nie viac, nie menej. Ale ma súhlasím kolega, te tu džane svoj nalačes. Pani prala. Ma súhlasím kolega, te tu džane svoj oda nanelačo a súhlasím s kolega. Nasal spravodlivo, hintu driechos. A kavka tu kavela započíti mene vina sarheleske. Amen. Rob to, čo robil Ježiš Kristus. Služ tak, ako slúžil Ježiš Kristus. Amen. Amen. Nikoho neodsudzujeme, len hovoríme pravdu. Nikoho, na nikoho sa nerúhame, len hovoríme pravdu. Autorita daná Bohom, Ježiš príde, autorita nad autoritmi, kto ho videl z nás, aby on ukazoval na niekoho rukou? Ježiš. On Ježiš nikdy neukazuje rukou na nikoho. Opak hovorí, poďte všetci ku mne vy, ktorí sa namáhate. Toto je srdce autority. A nie, hej, vy nie, iba my. Toto je autorita. Ja môžem, ty nemôžeš. Tak ešte kúpime dajakú čelenku. Amen. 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 Nemajú lásku. My ju máme. A láska je naša zbraň, ktorú používame, ktorú rozdávame, ktorou sa braníme a hovoríme pravdu. No, keď príde pravda, niekoho to zabolí. Ale ver mi, pralamiru, pení. Či sa autorita bu nasal, prikada šunžel, keď k tebe prišlo niečo. Amen. Amen, prala Miro Roman. Amen. Čo má spoločné? Pravda s nocou. Alebo deň s nocou. Nič. Nič. Tak to znamená, že my ani nemáme súhlasiť s niečím, čo není čisté. Nič. Nemáme s tým nič vôbec spoločné. Ani s tým nemáme súhlasiť. Amen. Naš vina spení prala. Amen, prala Miro Roman. Máš pravdu. Amen. Oča Čipen, hej. Amen, náš Pán je láska. Amen. Amen. A vašo da, pení prala. Poznáš Kajifaša? Poznáš toho Kajifaša? Čo dal ukrižovať Ježiša Krista? Iba pri jednu jedinú vec. Že Kajifaš sa bal svojej hodnosti, že mu ju Ježiš zoberie. Iba preto. Viac nič. Ježiš nechcel jeho hodnosť. Ani jeho službu. Veď Ježiš neprišiel sedieť a nieka. Ježiš prišiel rozdávať živé evangelium. On je tá radosná zvesť a radosná zvesť nesedí. Radosná zvesť chodí. Aleluja.
Toto je Ježiš. O Ježiš navlja stela leske leske autorita. A nie kartička. Ani niž leske navlja stela opäni prala. Opak, teleha spolupracin džahas. A vlja has požehnime. Dik peni prala Jan Krstiteľ. To je jeden a ten istý. A kana gretuke, že Jan Krstiteľ spolupracuje s Bohom. Kajifáš nespolupracuje s Bohom. A kana gretuke, jak to je možné? Človek, ktorý nosí autoritu, ale nechce spolupracovať s Bohom. Iba sám. Amen, prala. Aleluja. Pán ti žehnaj, Roman. Amen. Pán ti žehnaj. Sláva le devleske. Aleluja. Amen. Dikav, hojo dolke lopeske buči. Dikav, hojo dolan lopeske ovocia. Dikav, hojo lavle kristoskro. Anjas avri adajives e pravda. Anjas avri e nadje, anjas avri laska. Anjas avri odživipen. A pača pe ni prala hojka ja pravda. Amen. Šun, pača vojo Ježiš, anja savri e pravda, a da džives prekada tan, a vašo da pe ni penaptuke prala jeg vec, a pomali to ukončime. Aleluja, amen Ivan, aleluja, slava le dubleske. Pan ti žehnaj, amen. Amen, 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 aleluja. No vidíš, aj len preto, že kážeme pravdu, niekedy sme hukaminovaní za pravdu, čo hovoríme pravdu, a dokonca Ježiš nám jasne hovorí, že pri jeho meno budeme prenasledovaní, že pri jeho meno budeme ukrižovaní, prenasledovaní, bití, ukameňovaní a tak ďalej. A vaša dápena pení prala, že nebudem sa báť povedať pravdu, lebo viem, to, čo vychádza z Boha, bude ďalej žiť, chodiť, kázať, živé. Bude to živé stále. Tak, ako Ježiš hovorí. A preto nás Pán povoláva, aby sme chodili. Kážte, chodte, kážte, činte. Krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a tak ďalej. A preto pani prala, robme to, čo robil Ježiš. Učme to, čo učil Ježiš. Chovajme sa tak, ako sa choval Ježiš. Rozdávajme to, čo rozdával Ježiš. Lebo aj Kajifáš je autorita, ale nežije tak, ako Ježiš. Nekáže tak, ako Ježiš. Nechová sa tak, ako Ježiš. Robí celkom iné. Učí celkom iné. V ľavej ruke má Božie slovo. A v pravej ruke má kameň. Toto Ježiš nikde neučí. Hovorím o láske a na mojom Facebooku sú 250 ľudia zablokovaní. Toto je láska od živého Boha. Falošný prorok. Kajifášov duch. Ktorý prišiel iba klamať, hubiť, ničiť a zničiť. Nie. Pani prala, aby požení mena do návježiš. Džaneso, som rád ohoj pezmanca Adadžives a Rakľal. Som rád ohoj menavľom nikas pani prala Adadžives to cudzinov. Šunžal mandarom je varka so cudzinom na meča dávi pravda duma so hina de Biblia a meča dáva spalko dať ženo duma so ineske meno Kajifáš a hazeske meno hasodej duj autority som age amaro doto, že spojilo odahino o Kajifáš je oponský Pilát. A vašo dahoj o Kajifáš, džanela se pravda. Amen, haleluja, sona, sonia kalejo, va. Pán ti žehnaj, amen, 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 amen. Som veľmi rád, bratia, sestry. Som veľmi rád v mene Pána Ježiša Krista. Viem, že telo Kristovo spolupracuje tak, ako Ježiš. Aleluja. Amen, prala, aleluja. Amen, aleluja. Saku lapsu písinen, hin požehnaním predal ma. Čačes, každé jedno slovo, ktoré píšete teraz, je pre mňa požehnaním. Priamo ma to zdvíha, pokoj Boží, prala Miro Roman. Pán ti žehnaj, brat môj.
každým jedným slovom, ktorý píšete teraz, je pre mňa veľkým požehnaním od vás. Čačes, vás den man, byčavin man od jadrte služina v Lekristovské. Anen kem ako dá, so man korkores da kedy náne peni prala. Amen, prala miro. Amen, my nie sme, aby sme sa súdili. Nie. Máme si podávať ruky, máme si jeden pomáhať, máme sa jeden druhého zdvíhať a tak ďalej. Toto robí Kristus a vaša dá pena peni prala. Ja budem hovoriť pravdu, či ich niekoho to zabolí alebo nie. No ja viem, že keď príde bolesť, príde aj uzdravenie. Ale človek si to musí zobrať. Keď človek si to nezoberie, neuzdravie, nevyzdravie. No a preto tá Samaritanka, ktorou nikto nechcel mať nič, práve Ježiš prišiel a povedal jej pravdu. A tá Samaritanka si pravdu prijala. A preto aj mala šancu vyzdravieť a uzdravila. Ale ak človeku teraz povieš pravdu, vieš čo, povieš mu pravdu, jeho to zabolí a už si odsudený. Ja by ti povedal, sláva Ledevleského, tu to dol použi vinžas. Aleluja. Amen. Amen. Amen, pralamiru. Amen. Aleluja. Amen. Aleluja. Savoraj kána maro dolná peni prala. Ho? Ho, haraba šondo, raba sám. Aleluja. Ho, haleluja, sveti, ďakujem ti, Oče nebeský. Vaš tiri prezencija devla pramari dživi pena devla. Pani keraptke devla vaš kada času s devlan do nam Ježiš Kristus devla. Hoj sama s devla menca Božja, ave amen co diadr devlan. Žehnin devla kada narodu sane slava tiri Kristu. Kaj tavo dera tiri prezencija pelende Božje. Kaj tavo pesavorende devla tiro šalom tiro pokoj devlan do nam Ježiš. Mangav devla uzdravenje pesakorende devlan do nam Ježiš Kristu devla. Po ženi devla sako jek drom devla, sako jek evangelium Božje. Ženi devla sako jek autorita devla. Kaj sako jek autorita devla, te te želande pravda devla. A da dživez devla manga vle svate duhos devla. Kaj o svato duhos devla te ljevino Božje, le svete duhos devla. Pe sako autorita Božje. A da dživez manga devla tiri prezencija devla, do navija Žiš Kristu devla. A da dživez manga devla tiri jak devla, pe sako autorita devla. A da dživez devla manga devla emoc tiri Kristo, pe sako autorita devla, do navija Žiš Kristu devla. Kaj tavo čestnost pravodljivo Božja, do navija Žiš Kristu devla. Povolim tu ke devla kaj sen devla vri Bože. Kavka saraz devla tire proroka Bože, avka ja da dživez stavo devla. Kaj te vakeren te penene pravda Božja, do navija Žiš Kristu devla. Kaj le manuše nela tane nam do zasljubenje oče nebeski. Pali karatke devla vaš ovoci Božja, do navija Žiš Kristu devla. Hoj tu devane samim devla de pravda Bože. Hoj osvete duh Božja mi nanale neveškero pravda Bože. Hoj tiro svato duhu devla mi ligeno Bože, ande sjenje spravodljivosti Bože. Tu puteres devla tire blaki ke lamende devla. Amen jas Andre Bože, do navija Žiš Kristus devla. Metke pali kera sveti vaš tiri prezencija pramari živipena. A davtke devla i slava i hvala sveti, aleluja. O rabaše rabasa. O aleluja. O je sveto, sveto, sveto sal devla, aleluja. Ando navija Žiš Kristus penji pala. A v požej nimen, aleluja. Amen prala, amen. Aleluja. Aleluja. Oh, aleluja. Nastihina peni prala. Nastihina v te pregino savore, prebačinen mange, ospravodlnina man, so kaske na reaginđom, prebačinen mange, prosina v tu men, ako brat, sestru, alebo brata, me mange pređava pali so komentari, a ke to bude možne, ja odpišem, njeni problem, hinke pena peni prala, te kame zvare so, vi pisin mange po mes, ma pisin mange po skavka, alebo nastihina v te ginol, pisin mange po messenger, nane problem, skontakti na HPS, keď bude treba vysvetliť, vysvetlím. Keď bude niečo treba, poviem, neni problém. Má nane problém, čo sa týka komunikácie. Rád komunikujem s ľuďmi a tak ďalej, veľmi rád. A vašo dapeni prala, hoj. Boh miluje to, čo robíme práve teraz.
Aj vám, Adela Pulková, v mene Pána Ježiša Krista, Pán vám žehnaj. Aleluja, Boh vás miluje. Pena, vište z peni prala, aven, poženi mena do navježiš. Ženina v tu mene peni prala, aj slava le devleskri. Amen, prala miro, amen, amen, amen. Amen, pali kera v cale mire, jelea peni prala. Každé jedno slovo, ktoré z vás vychádza, je pre mňa požehnaním. Viete prečo? Lebo telo Kristovo buduje, telo Kristovo ide ďalej, haleluja. Ruka spolupracuje s nohou, neubližujú si, ale činia voľu Pána a toto je pre mňa požehnaním, peni prala. Haleluja, mek mavičím prosina v úžar. Ande slávali de vleskri, ja viem, požehnaním je na to naviežiš, Kristus, peni prala. Bez Boha nie sme nič. Amen, prala. Aleluja. Amen. Prosím, peni prala, keď máte niečo, píšte mi na Messenger, ja vám odpoviem v mene Pána Ježíša Krista. Není problém. Naločina v me. Amen. Požehnaním nám do navieš Kristus. Odolinu furamenca, páča vám neslávali de vleskri. Páča, peni prala, hoj. Modlím tu dvažma. Modlím tu kere vážma, aby ma Pán použil ešte na viacej veci. Aby ma Pán použil ešte na viacej slova Božieho a tak ďalej. Vieš, keď mi Pán dá, ja dám. Keď mi Pán nedá, ja nemám čo dať. Ja dám to iba, čo mi dá Pán. Ja nemám. Manane, kasino de inamare devles. Amen, prala miru. Amen, šalom. Amen, požením peni prala. Himen vareso ima 6 hodín. Začínava aver skupinka peni prala. Amen, požením ena do naviežiš Kristus. Ando naviežiš ačulne devleha. Tí, ktorí sa chcete niečo pýtať, klidne mi napíšte na Messenger. Ja sa vám ozvem, prihlasím sa a tak ďalej. Pán vám žene mocno menej Ježiš. Požehnime sa vore. Amen, hetumen, požehnime.